Lebo chcem, aby som stihal, aby som nemal meškanie. Môžeme začať? To budú iba vyhlásenia, takže... Dobrý deň, vítame vás na tlačovom briefingu po stretnutí predsedu vlády Roberta Fica s ministrom práce, sociálnych vecí a rodiny Erikom Tomášom. Pre krátkosť času nebude možné klásť otázky. Na úvod odovzdávam slovo pánovi premiérovi, nech sa páči. Ďakujem pekne, dámy a páni. Vážený pán minister, vážený pán štátny tajomník, ďakujem za prijatie na pôde vašeho ministerstva. A chcem zdôrazniť, že nie je žiadnou náhodou, že som sa rozhodol ísť ako na prvé ministerstvo práve k vám, pretože budete zastupovať oprávnené záujmy obrovského počtu obyvateľov Slovenskej republiky, ľudí, ktorí často potrebujú pomoc štátu, ale ľudí, ktorí prostredníctvom vašeho rezortu dostávajú to, čo si zaslúžia, pretože majú odpracované a sú na odpočinku. Dámy a páni, nepôjdeme do žiadnych detailov, pretože sme v tvorbe programového vyhlásenia vlády a bolo by nekorektné, keby sme pred schválením programového vyhlásenia vlády dávali nejaké záväzky alebo poskytovali vám nejaké detaily. Chcel by som však verejne vyhlásiť, že toto ministerstvo, napriek tomu, že na čele ministerstva stojí pán minister, ktorý pochádza z inej politickej strany, bude mať plnú premiérsku podporu. Je to ministerstvo, ktoré považujem za jednu z vlajkových lodí sociálnej politiky a sociálno-demokratickej politiky ako takej, pretože my dvaja sa určite hlásime k politike tohto typu. My sme dnes, teda okrem toho klasického uvedenia do úradu, reagovali na dve operatívne otázky, ktoré považujeme v danom okamihu za veľmi podstatné. Poprvé sme sa zaoberali situáciou po zemetrasení na východnom Slovensku a dohodli sme sa s pánom ministrom, že v najbližších dňoch budete informovaní, pretože ešte dávame dohromady peniaze, navštívime východné Slovensko, jednu z tých možno 30 obcí, ktoré boli postihnuté zemetrasením. Chceme zabsolvovať stretnutie s pánom predsedom samosprávneho kraja Prešovského, napriek tomu, že to je dnes predseda opozičnej politickej strany, ako aj so zainteresovanými starostami, prípadne aj primátormi miest, ak boli dotknuté. A chceme reagovať na ich požiadavky. Tie požiadavky sa postupne formujú. Je tu nejaká predstava o zapojení nadácie, ktorá je 100% nadáciou samosprávneho kraja. Táto nadácia bude môcť pomáhať napríklad ľuďom, potom župa bude môcť pomáhať obciám. Je tu program, ktorý už má nastavený samotné ministerstvo, kde môžu každému jednému postihnutému občanovi Slovenskej republiky poskytnúť pomoc do výšky 800 eur plus môžu obce dostať nejaké peniaze. Ale komunikovali sme počas tejto operatívnej porady aj s ministerstvom financií, pretože bude treba väčší balík peňazí, preto verím, že pri tom našom stretnutí, ktoré chceme v najbližších dňoch absolvovať vo východoslovenskom kraji, alebo teda Prešovskom kraji v tomto prípade, budeme môcť v podstatnej miere uspokojiť očakávania samosprávneho kraja a obcí, pokiaľ ide o pomoc ľuďom, ktorí vďaka tomuto naozaj veľmi zvláštnemu úkazu možno prišli niektorí obývanie, alebo niektorí majú tak poškodené domy, že budú vyžadovať opravu. Druhá téma vážnejšia, dámy a páni, ale my sme ju museli operatívne riešiť s pánom ministrom preto, lebo formujeme programové vyhlásenie vlády. A chcem sa vyhnúť situácii, keď niečo bude napísané z podkladov od pána ministra a my na to odpovieme, že to nie je možné alebo s tým nesúhlasíme. Je tu jedna vec, ktorú sme slúbili. A slúbili sme to všetci. To je jedno, či to hovorili smeráci, či to hovorili hlasáci, alebo či to hovorili ľudia zo Slovenskej národnej strany. A to je 13. dôchodok. Dámy a páni, ako dobre viete, 13. dôchodok v plnej výške bol schválený v roku 2020 vo februári, krátko pred parlamentnými voľbami. Hovorím o 13. dôchodku, čiže o dôchodku, ktorý by bol vyplatený každej jednej kategórii dôchodcov v priemernej výške. Ak napríklad je dnes starobný dôchodok v priemere na úrovni okolo 600 eur, prosím, teraz ma nechytajte za eurá drobné alebo za centy, tak by takéto osobe v roku 2024 mal byť vyplatený 13. dôchodok v tejto výške.
Ak nejaký vdovský dôchodok je nižší priemerný, tak bude vyplatený v tejto výške. Ja som zagarantoval pánovi ministrovi, že mám obrovský záujem, aby právna úprava, ktorá zagarantuje 13. dôchodok v plnej výške, bola uplatnená a zrealizovaná v Národnej rade Slovenskej republiky v prvých troch mesiacoch budúceho roku. Možno by bolo pekné a symbolické, keby po tom, čo sme to zaviedli v roku 2020, potom to pravicová vláda zrušila, v roku 2024 by sme mohli prísť znovu s tým vo februári do Národnej rady a dať ľuďom to, čo si zaslúžia a čo týmto ľuďom bolo aj slúbené. Prešli sme si spôsoby financovania, je tam ešte niekoľko otvorených otázok, ale my musíme doručovať. Ak sme raz povedali, že 13. dôchodok má byť vlajkovou loďou sociálno-demokratickej politiky a k tomuto sa hlási aj Slovenská národná strana, tak urobíme všetko preto, aby sa tak stalo. Preto som vyslovil súhlas, že budem podporovať, ak pán minister predloží do programového vyhlásenia tento cieľ, dosiahnutie tohto cieľu v roku 2024. To boli dve základné veci pre mňa dôležité, podstatné, na ktorých sme sa dohodli a teším sa, že možno ešte tento týždeň sa s vami stretneme v niektorej z obcí postihnutých zemetrasením v Prešovskom kraji. Pán minister, pán štátny, ďakujem za prijatie a idem ďalej tentokrát na ministerstvo vnútra, ale počkám si ešte na vyjadrenie pána ministra. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, vážený pán premiér, vážený pán štátny tajomník. Chcem oceniť, že predseda vlády skonštatoval a dal to najavo aj svojou prvou návštevou na ministerstvách, že ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny je prioritou tejto vlády. A takto sa vláda bude a pán predseda správať ministerstvu práce počas celého volebného obdobia. Je to aj logické, veď aj strana Smer, aj strana Hlasu sociálnej demokracie a tiež si myslím, že ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny by malo byť výkladnou skriňou tejto vlády. Preto sme aj v strane Hlas sociálna demokracia chceli ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, aby sme naozaj mohli pomáhať ľuďom a doručovať pomoc ľuďom tam, kde to je potrebné. Zhodli sme sa na dvoch prvých kľúčových krokoch, ktoré ministerstvo práce musí urobiť a ja sa veľmi teším, že je tu zhoda. Ten prvý krok je ten, že musíme okamžite pomôcť ľuďom na Slovensku, na východnom Slovensku, postihnutým zemetrasením. Bohužiaľ, úradnícka vláda nechala týchto ľudí na pospás osudu a ja som hneď po zemetrasení sľuboval, že pokiaľ úradnícka vláda nezaberie, nová vláda okamžite pomôže. Môžem za ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny vyhlásiť, že už sme spustili program humanitárnej pomoci domácnostiam na východnom Slovensku, ako aj samosprávam na východnom Slovensku, samozrejme v postihnutých obciach. Cez úrady práce doručujeme každej jednej domácnosti príspevok finančný v maximálnej výške 800 eur. A rovnako chcem vyzvať aj samosprávy, aby okamžite požiadali ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny o poskytnutie príspevku v maximálnej výške 15 000 eur, na ktoré majú nárok, ale je tu jedno upresnenie, týchto 15 000 eur musia samosprávy opäť použiť len a len na pomoc ľuďom. Je možné z tejto pomoci financovať potraviny, hygienické potreby, ale aj napríklad stavebný materiál, aby si ľudia mohli svoje príbytky opravovať. Takže ešte raz veľká výzva samosprávam, aby okamžite posielali žiadosti na ministerstvo práce, aby aj z pozície samospráv sa týmto ľuďom pomohli. Som veľmi rád aj, že pán premiér reagoval na moju prosbu ešte na prvom zasadnutí vlády, aby z rezervy predsedu vlády poskytol finančné prostriedky Prešovskej župe, ktorá následne bude tieto prostriedky doručovať jednak ľuďom a jednak samosprávam. Všetko to teraz dávame dohromady, túto pomoc a konkrétne detaily predstavíme na východnom Slovensku, kde okamžite, ako to bude možné, vycestujeme. Bude to už v najbližších dňoch. Milí východňari, viete, že ja som východňar. Nenecháme vás v tom. O chvíľu sme tam a budeme s vami sedieť, baviť sa o tejto pomoci, ale aj o ďalšom kole pomoci v tých nasledujúcich dňoch. Dokonca môžem možno prezradiť, že sa tej ďalšej pomoci môže venovať jedna z následných výjazdových vlád, ale to si samozrejme dohodneme ešte neskôr. Takže toľko k tomu prvému bodu. A ešte k tomu druhému bodu.
Ja od prvého dňa vo funkcii, pretože si uvedomujem, že je tu určitý aj časový stres, som rozbehol rokovania o 13. dôchodku, ktorý sme sľubovali v predvolebnej kampani, nielen strana Hlas, sociálna demokracia, ale ako bolo povedané, aj iné strany vládnej koalície. Veľmi sa teším, že dnes sme si s pánom premiérom podali ruku na to, že bude vyplatený 13. dôchodok o výške priemerného dôchodku v roku 2024 vo výške priemerného dôchodku za predchádzajúci rok. To je tá základná informácia, ktorú potrebujete vedieť a počuť. Všetky detaily týkajúce sa 13. dôchodku, aj situácie, ako to bude v tomto roku, prezradíme a povieme na tlačovej besede, ktorú už chystáme v najbližších dňoch. Pre túto chvíľu si myslím, že toto oznámenie stačí. Ešte raz oznamujeme spoločne s predsedom vlády, že na budúci rok bude vyplatený 13. dôchodok vo výške priemerného dôchodku za tento rok. Myslím si, že je to jasné, zrozumiteľné a ešte raz ďakujem aj ministerstvu financií, kde som už bol rokovať, za veľmi ústretový prístup. Samozrejme prispeli k tomu aj efektívne rokovania na ministerstve práce. Ďakujem veľmi pekne, pán premiér, a teraz sa už asi ponáhľate ďalej, takže ďakujem ešte raz za návštevu. Všetko dobre. Maj sa pekne. Ďakujem, tak sa dovidenia. Ďakujem.